Prichádzajúci pelotón do cieľa. Lance Armstrong, Sagan, nejaké genio, ktoré nevie, kde je cieľ. Určite žere mäso. Idú aj nejakí cyklisti z Čech a Moravy. A za ním dáky Maďar. Pridaj, Maďar ťa dobieha. Ideš. Horská etapa. Ideš. Hop. Poďme, Ďuri. Ria, Hungária. Hej, to je kopec tam. No. Mikulov, hej. Zlatý kopeček. Šeginčík. Jak lokomotíva. Prvá meta. Sziasztok! Barátom! Ešte zo 4 také horizonty a sme tam. Hej, som si všimol, že ono to nie je ani o tom, že jeden, ale veľa miernych. A oni nevychladnúť. A ja som chopiť infarkt do perdele. Jeden tu ešte jednou. Tamto sú lodnice? Zámok? Mikulov. Mikulov? To sme nemali ďaleko. To je veľké nejaké. No, kopce je super výhľad tam. To sú tie dve one. Ty ale buší mi srdce, musím trošku odpočínať. Musím dať sa vypiť. Neskôr. Chceš vodu? Nechcem. Alebo sa len spočiť. Nedá sa chladiť veľmi dlho. Tých 10 km bude najhoršie asi.